Naša škola žije športom od jej vzniku a už v minulosti opustili jej brány úspešní reprezentanti. Naše študentky sú pravidelne úspešné v turnajoch vo florbale, basketbale, futbale, v cespoľnom behu sa pravidelne prebojovali nielen na majstrovstvá kraja, ale i na celoslovenské kolo, kde i úspeli. Najväčší progres v športových úspechoch prišiel s veľkou rekonštrukciou školského fitness centra, kde žiaci trénujú nielen počas telesnej výchovy, ale i po škole v rámci krúžkovej činnosti. Vo fitku niektorí naozaj potia krv a je to aj vidieť. Okrem reprezentácie Natálie Hojovej, ktorá na majstrovstvách Slovenska dorastencov v kulturistike a fitness štartovala v 2 kategóriách a v body fitness dokonca získala bronz, sme u nás objavili a vyformovali jednu z najväčších športových hviezd Barboru Bajčíovú, ktorá od jej začiatku popri pomáhaní budovania fitka vybudovala aj svoju kariéru takmer neporaziteľnej niekoľkonásobnej majsterky Európy a sveta v arm wrestlingu. A popravde už jej nestačí ani jeden z chlapcov. Barbora sa stala takým motivačným faktorom, že sa arm wrestling na našej škole stále rozšíruje a tento rok celá výprava v zložení 2 chlapci a 4 dievčatá sa prebojovali na slovenské finále silnej ruky stredoškolákov. Veríme, že do budúcnosti u nás vznikne veľmi silná základňa nielen pre našich žiakov, ale pre celé okolie a mládež sa bude venovať viac športu ako len sociálnym sieťam.